Som veľmi rád, že ste ma dnes pozvali a že môžem predniesť túto reč. Minulý rok som rozprával o žalmoch v židovskej liturgii a viem, že už existuje nový preklad knihy žalmov. Bohužiaľ nehovorím po slovensky, takže si neprečítam túto knihu, ale želám jej veľa šťastia a veľa čitateľov. A viem aj to, že delegácia lídrov slovenskej katolíckej cirkvi a židovskej komunity nedávno navštívila Rím a bola prijatá u pápeža Františka. Myslím si, že toto je naozaj znak pozitívneho dialógu, ktorý prebieha v tomto meste a dúfam, že moja reč dnes je ďalším dôkazom tejto dobrej spolupráce. Budem dnes hovoriť síce len o židovskom vzťahu k Jeruzalému a budem hovoriť o tom, prečo je Jeruzalém v samotnom srdci nášho náboženstva. Samozrejme, paralelne by mohli prebiehať aj lekcie z pohľadu kresťanského alebo muslimského. Ale dnes budem hovoriť o tom židovskom. Táto téma je veľmi relevantná, pretože pred 50 rokmi v toto dopoludnie o 7:10 5. júna izraelské lietadlá zostrelili egyptské lietadlá a o 8:45 Moshe Dayan, minister obrany v tom čase, nariadil izraelským obranným silám, aby odleteli do Sinaja. To bol prvý deň tzv. Šesťdennej vojny, preventívny útok po takejto provokácii egyptského a sírskeho prezidenta musel samozrejme prísť, pretože egyptskí a sírsky prezidenti hrozili, že zničia 20 rokov starý štát Izrael. A o 11:30 Dayan nariadil ďalší útok proti jordánskym leteckým silám. A 15 minút skôr, napriek diplomatickým postupom, ktoré chceli od kráľa Husajna, aby zahnal hroziacu vojnu, jordánske delostrelectvo zahájilo palbu proti židovskému Jeruzalému. 7. júna prišli prví izraelskí vojaci k západnému múru, ktorý sme nazývali múr nárekov. Je to posledná pamiatka starovekého chrámu. A táto fotografia sa stala taká slávna, pozná ju celý svet. Prístup k západnému múru mali Židia odopretý od 1948. A odvtedy sa stal Jeruzalém mestom, ktorý sa nachádza častokrát v titulkoch novín a je tomu tak dodnes, či už z dobrých alebo zo zlých dôvodov. Som rád, že sme odišli pred pánom Trumpom z Jeruzalému, pretože inak by sme sa z mesta asi nikdy nedostali. Začal som rozmýšľať o tejto svojej prednáške, keď končil Pesach pred 8 týždňami. Končil Seder, našu oslavu doma, kedy oslavujeme biblický exodus z Egyptu slovami, ktoré Židia vyslovujú už 2000 ročia. Na budúci rok v Jeruzaleme. A týmito slovami končíme už storočia na celom svete. A potom pred 2 týždňami som sa dostal do Jeruzalema pri príležitosti konferencie Svetovej únie progresívneho judaizmu. Snak najpamätnejšia bola udalosť Bar Mitzva 20 žien z Južnej Ameriky. Teraz už majú asi 40, niektorí dokonca 80 rokov. Keď mali 12 alebo 13, nemohli sa zúčastniť takéhoto ceremoniálu, pretože boli ženy. Ale dnes si môžu potvrdiť svoju židovskú identitu tradičným spôsobom, čítaním zvitkou Tóra. Toto nie je Južná Amerika, ale vidíme tu obrázok žien, čo im bolo kedysi zakázané. Kľúčovým faktorom však je, že to bol kotel.
to bol západný múr alebo múr nárokov. Posledná fyzická pamiatka druhého chrámu. Bolo to podujatie, ktoré bolo prekryté politickým napätím, pretože ortodoxní Židia nechceli, aby ženy čítali zo zvytkov Tóry. Takisto muslimovia, možno na tej istej báze, nechceli, aby sa konali žiadne medzinárodné podujatia pri západnom múre, ale našťastie všetko dobre dopadlo a všetko prebehlo v miery a pokoji. Jeruzalem je mesto, ktoré je sveté pre 3 veľké náboženstva, ale bohužiaľ smutné je, že práve táto posvetnosť viedla skoro k 2000 rokom konfliktov medzi týmito 3 náboženstvami, viedla k politickým vojnám medzi európskymi mocnosťami. Napriek tomu je to mesto, ktoré je pretknuté náboženským významom. Možno poznáte britského autora Michaela Frayna, ktorý produkoval skvelý televízny program práve o Jeruzaleme. V ňom porovnával Jeruzalem s nukleárnym reaktorom, ktorý má v sebe duchovnú silu dobra, ale má v sebe aj niečo nebezpečné. Našťastie, zatiaľ sa nám to nebezpečie podarilo udržať na úzde, ale je tu stále tá hrozba, že jedného dňa dojde ku kataklizmickej explózii. Predtým, než pôjdem do ďalších podrobností o histórii Jeruzalema, vráťme sa najprv do Bratislavy. Nech už mala akékoľvek meno v roku 1300. Bolo to Požoň. Asi. Samozrejme, nevyzerala presne takto ako na mojom obrázku, ale vidíme, že je to Bratislava. V tom čase Maroš Borský mi povedal, že vtedy bola synagóga na Pánskej ulici oproti cisterciánskému kláštoru. Dnes je to Alžbetinský kostol. Zaujímavé je, že Židia vtedy kúpili budovu od cisterciánov, ktorí v roku 1335 sa sťažovali pápežovi Benediktovi XII. Prostredníctvom arcibiskupa Ostrihu. Sťažovali sa na hluk, ktorý vychádzal z synagógy počas modlitieb. Môžem vám povedať, že Židov často obviňovali z toho, že sú príliš hluční pri svojich modlitbách. Proste takí sme. Ale v roku 1300 cisterciáni vo svojej kaplnke čítali z poslednej knihy Nového zákona Zjavenie apoštola Jána. Tu knihu poznáte ešte lepšie ako ja. A potom som videl nové nebo a novú zem. A prvá zem zmizla, a potom tam už nebolo žiadne more, a potom som videl sväté mesto, Nový Jeruzalém, ktorý prišiel z neba od Boha. A videl som obrovský múr s 12 bránami a videl som, že tam nie je žiadny chrám v meste. A v tom istom čase v synagóge sa Židia schádzali na rannú modlitbu, pretože Židia sa schádzajú 3-krát denne na svoje modlitby. A vtedy hovoria: a pre Jeruzalem, vaše mesto, aby sa k nemu vrátila milosť, aby sa znovu vybudovalo ako večné mesto a aby sa čo najskôr dostal na trón král Dávid. V to ráno, keď povedal svoje modlitby rabín, myslím si, že to bol rabín Jonáš, vrátil sa domov, aby si dal raňajky, a keď dojedol, recitoval svoju modlitbu po jedle, v ktorej boli vety: a vybudujte znovu Jeruzalém ako sväté mesto čo najrychlejšie, s požehnaním Boha, ktorý znovu vybudoval Jeruzalém. Častokrát v ten deň a každý deň rabín, ako všetci Židia, znovu opakujú svoje modlitby za Jeruzalém, za návrat do Jeruzalema, za návrat všetkých Židov, za znovu vybudovanie svätého mesta a chrámu. Opakujú tieto slova znovu a znovu. A vždy sa to týka Jeruzalema. Vždy zostáva v ich mysli
cez celé tisícročie. Na budúci rok v Jeruzaleme. Je to v základoch židovskej viery a je to kľúčová príčina, prečo židovský národ prežil aj všetky tie perzekúcie, ktoré pretrvávali 2500 rokov. O tom si ešte povieme viac neskôr. No teraz sa vráťme na začiatok. Dokonca ešte predtým, než ambasádorová rodina prišla do Jeruzalema, vrátime sa až k Abrahámovi, do Mojžišovej knihy, keď král Malchicedek zo Salemu, kňaz El-Ejon, najvyšší boh, v Biblii sa hovorí, že priniesol ako pozdrav chlieb a víno. Nezáleží na tom, že to nebolo to mesto, ktoré dnes poznáme ako Jeruzalém. Nezáleží na tom, kde sa to stretnutie vlastne konalo, ale môžem povedať, že religiózne tradície sú silnejšie ako fakty. Takže v rabínskej tradícii Abraham bol prvý Žid, ktorý navštívil toto mesto. A v rabínskej tradícii pokus o obeť vo forme syna Izáka sa uskutočnila na skale, ktorá teraz tvorí srdce Mešity Omera, alebo správnejšie domu skaly. Je to vlastne centrum celého univerzita. Je to základný bod, z ktorého plynie všetko, čo vzniklo neskôr. Takéto príbehy, takéto tradície sa rozprávajú už storočia, rozprávali sa ešte predtým, než Mohamed prišiel na toto miesto. Videl som raz tú skalu. To bolo v čase, keď židovské turistické skupiny ešte mohli navštíviť muslimské sväté miesto. Toto miesto je tam odnedávna, a to v židovskej tradícii, kresťanskej aj v moslimskej tradícii. V čase Biblie sme už viacej o Jeruzaleme nepočuli, až pokým ho král Dávid nedobil. Jošua viedol Izraelitov do zeme Kanán, ale nedokázal získať Jeruzalém, pretože tam boli Jebuzejci v tom čase. Existuje mnoho príbehov v Biblii o Dávidovi, a nevieme presne, ktoré sú skutočné, ale povedzme, že Dávid sa stal kráľom južných Izraelitov a kmeňov v Hebrone a neskôr aj severné kmene uznali Dávida ako svojho kráľa. V rámci politického kroku chcel spojiť sever a juh a severské a južné kmene a rozhodol sa vytvoriť nové hlavné mesto, ktoré by nebolo prepojené so žiadnymi existujúcimi hebrejskými kmeňmi. V Biblii Samuela v časti 6.12 sa hovorí, a potom sa král a jeho muži vybrali do Jeruzaléma a začali bojovať proti Jebuzejcom, a potom sa Dávid zmocnil Sionu a Dávid vybudoval z Milo a Hiramu z cederových stromov a pomocou murárov a pomocou tesárov vybudoval svoj dom. Takže takto sa Dávid stal kráľom a svoj dom si vybudoval na hore a na mieste, ktoré dnes nazývame Sion. Ďalší krok Dávida je v podstate najmocnejší symbol hebrejského náboženstva. Je to archa zmluvy, ktorú mladý Dávid získal od Filištíncov po tom, čo chvíľu pobýval v polovici kopca. Dávid prišiel do Sionu s radostnou procesiou ako živý, dynamický král, aj keď jeho žena nebola úplne spokojná s jeho tancom, ktorý sa jej zdal príliš nadšený. Tu ho vidíme, Dávid s harfou hrá a vidíme archu zmluvy. Vidíme Davida, ktorému trčí noha, čo sa dievčatám možno páčilo v tom čase, ale manželka nebola úplne šťastná. A
Ďalej sa hovorí, že ďalší krok súvisí s archou zmluvy a so získaním susediaceho kopca, ktorý sa stal chrámovou horou. A Biblia hovorí, a vtedy Boh prišiel k Dávidovi a povedal mu, choď a vybuduj oltár pozdĺž humna Ornana Jebuzejského. A Biblia hovorí, že Ornan chcel darovať toto miesto Dávidovi, ale král Dávid nástojil na tom, že ho kúpi od Ornana za 50 šekelov striebra a tak Dávid vybudoval oltár Pánu Bohu. Tu ho vidíme. Toto je Jeruzalém na stredovekej mape v samotnom centre celého sveta. Toto nie je židovská mapa. Toto je mapa, ktorú uznávajú kresťania a pre Židov je to centrum sveta. Myslím si, že je dôležité, že v Biblii sa zdôrazňuje, že aj keď Dávid získal Sion tým, že ho dobil, toto miesto sa častokrát volá Chrámová hora a stalo sa religióznym centrom sveta pre 3 náboženstva. Toto miesto bolo právoplatne kúpené. Toto je symbol, ktorý je veľmi podstatný, veľmi dôležitý. A král Dávid bol pochovaný na hore Sion, aj keď známy židovský cestovateľ Benjamin z Tudelu navštívil Jeruzalém v roku 1170. Nebol si celkom istý, ktorá hrobka patrí Dávidovi. Ale dnešná hrobka, ktorá sa predpokladá, že je Dávidova, je práve pod miestnosťou, kde mal Ježiš svoju poslednú večeru. Toto miesto sa ustanovilo ako to miesto v roku 1551, keď moslimskí vládci vyhnali františkánskych mníchov a premenovali túto hrobku na Nebi Daud. Čiže hrobka proroka Dávida. Tak ako aj inde v Jeruzaleme máme prepojenie 3 náboženstiev cez jedno miesto. Čiže je to miesto, kde bol pochovaný král Dávid, ktoré spája kresťanov, židov aj moslimov. Po vojne za nezávislosť v roku 1948, keď bol Jeruzalém rozdelený, hora Sion bola na izraelskej strane zeme nikoho a bola to jediná svätá časť v Jeruzalému, do ktorej mohli vstúpiť Židia, keďže múr nárekov v starom meste nemohli Židia navštíviť, pretože tam vládli Jordánci. Bolo na Dávidovom synovi Šalamúnovi, aby vybudoval reputáciu Jeruzalema ako základného bodu pre hebrejských Izraelitov, aby vybudoval chrám. Začal budovať prvý z 3 chrámov na mieste Ornanového humna. Ten začiatok možno znie veľmi jednoducho a Biblia opisuje tento chrám veľmi podrobne. My pravdepodobne nikdy nebudeme vedieť, ako vyzeral, pretože chrám bol zničený 3-krát a 3-krát bol vybudovaný znova. A súčasná politická situácia nám neumožňuje robiť skutočný archeologický výskum tohto miesta. Ale v tom čase, keď bol vybudovaný prvý chrám, musel byť úžasný a Biblia popisuje, koľko ľudia zo svojich daní museli zaplatiť, aby sa dal vybudovať. A pravdepodobne viete, že Šalamún sa dostal do problémov, pretože Šalamúnov dom v tom čase bol ešte úžasnejší ako chrám. V tom čase mali pravdepodobne viac času na palác ako na chrám, ale celkom určite sa chrám v Jeruzaleme stal centrom a základným bodom židovskej viery pre ďalšie 1000 ročia.
Toto nie je prvý chrám, je to Herodesov chrám, tretí chrám. A vidíte západnú stenu. Západná stena je len stena, je len múr, ktorý podporoval horu. A na hore samotnej bol umiestnený chrám. Ako som povedal, nevieme presne, ako vyzeral Šalamúnov chrám, pretože bol zničený Babylóncami v roku 586 pred našim letopočtom a väčšina Židov, ktorí prežili túto vojnu, museli ísť do exilu do Babylonu. A vtedy židovské náboženstvo začalo byť uznávané ako judaizmus, ktorý poznáme dnes. A vtedy vznikla základná doktrína židovského prežitia. Bola založená na myšlienkách, ktoré vyslovili už niektorí predexiloví prorokovia. Že Židia boli v exile, že Jeruzalém a chrám boli zničení nie preto, že Boh opustil Židov, ale že oni opustili Boha. Previnili sa mnohými spôsobmi, ako jednotlivci a ako národ. Prorok hovorí, oľutuj a vráť sa k Bohu a vrátiš sa do svojej rodnej zeme. A samozrejme, že sa vrátili 70 rokov po svojom vyhnaní. 2,5 tisícročia od tohto momentu toto pochopenie, toto chápanie pomohlo Židom prežiť aj mnohé perzekúcie vo všetkých zemiach, do ktorých sa roztrúsili. A potom prišlo ďalšie rozšírenie tejto viery. V exile vznikli základy, ktoré pomohli Židom aj v zložitých časoch. A bola to viera v Mesiáša, viera v to, že Mesiáš príde a zachráni Židov pred perzekúciou. Keď príde Mesiáš, zázrakom sa všetci Židia, žijúci kdekoľvek na svete, dostanú naspäť do Judei a do Jeruzalému. Chrám v Jeruzaléme bude znovu vybudovaný a obete budú obnovené. A židovský národ bude žiť bezpečne a ani nežidia nebudú poznať vojnu. A dokonca aj tí Židia, ktorí už sú mŕtvi, vstanú z mŕtvych a ako zázrakom sa znovu objavia v Novom Jeruzaleme. Musím povedať, že pre mňa je to fantastická viera, fantastické presvedčenie, ktoré Židom dalo vieru aj v najtmavších, najťažších hodinách. Samozrejme, že verili v nejaký nebeský Jeruzalem, takisto ako v neho veria kresťania. A verili, že budú mysteriózne prenesení do toho Jeruzalému, ktorý existuje na zemi, ktorý bude ale skutočný. To znamená, že Jeruzalém bol neustále v ich myšlienkách všetkých Židov, aj stovky kilometrov ďaleko. Židov, ktorí žili kdekoľvek na svete, verili, že navštívia Jeruzalém a vo svojich modlitbách sa k nemu vracali niekoľkokrát denne. Viete si predstaviť význam modlitieb napríklad aj Židov v Bratislave pred 800 rokmi. Verili, že jedného dňa ich Boh vráti do Jeruzalemu a že tam bude opäť stáť ich chrám. A preto pri každom Pesachu, pri Sederi, keď oslavujeme vyvedenie z Egypta, hovoríme na budúci rok v Jeruzaleme. Keď sa vrátime do Babylónu a do zázraku, ktorý sa stal v roku 539, prišiel nový vládca Babylónu, Cyrus, ktorý umožnil Židom vrátiť sa do Judei a Jeruzalému a vtedy bol vybudovaný skromnejší druhý chrám. Opäť nevieme, ako vyzeral.
Toto je model, ktorý nájdete v Izraeli, ktorý vám hovorí, ako vyzeral Herodesov chrám, ale Židia od stredoveku začali kresliť jeho obrázky. Nikdy tam neboli a nie som dostatočne odborník, aby som posúdil, či to pochádza z kresťanských madieb, pretože ani tí tam pravdepodobne nikdy neboli. Ale jednoducho cez knihy, ktoré existovali, sa objavil tento obrázok a ten sa potom opakuje a tvrdí sa, že je to Jeruzalemský chrám. V roku 20 pred našim letopočtom král Herod začal budovať tretí chrám, ktorý mal byť najväčší zo všetkých. A toto bol chrám, ktorý poznal Ježiš, takže v čase vstupoval do kresťanských a židovských myslí. Myslím si, že to je práve model toho chrámu. Mal nejaké dvorany, tak ako ich poznáme, ale samozrejme aj tento bol zničený. Rímania ho zničili v 70. roku nášho letopočtu. Myslím si, že máme obrázok, ktorý možno poznáte, ak ste boli v Ríme. A máme aj sochu tejto deštrukcie a sväté nádoby boli prenesené z Jeruzalema do Ríma aj so 7-ramenným svietnikom, ktoré považujeme za jeden z najranejších symbolov judaizmu. Tento moment v roku 70 mohol byť kľudne koncom židovskej viery. Keby v tom čase sa neboli stali dve veci. Niekto stále šíril vieru, že Mesiáš napriek tomu príde a obnoví chrám. A čo bolo veľmi podstatné, začali sa už v tom čase budovať synagógy. To znamená, že popri chráme už existovali synagógy, ktoré existovali a vznikali nové. A to boli miesta modlitieb na miesto obetovania. Takže napriek tomu, že v Jeruzaleme neboli žiadne obete, vtedy už muselo byť jasné Herodovi, že len v chráme dochádzalo k obetiam. Aspoň 3-krát ročne prichádzali púte s obeťami do chrámu. A od roku 70 už máme len synagógy, čiže miesta, kde sa modlíme. A máme tradičnú židovskú liturgiu, ktorá sa vytvárala 200 rokov a je v podstate rovnaká teraz, ako bola vtedy. Deň po dni, týždeň po týždni hovoríme rovnaké modlitby. A tá najznámejšia je modlitba za Jeruzalem. Niekoľkokrát počas každej bohoslúžby sa objavuje. A dokonca bola vytvorená špeciálna bohoslúžba počas šábesu, ktorá je venovaná Jeruzalému. Synagógy sú tradične budované tak, že sú čelom k Jeruzalému. Keď sa modlíte, máte v synagóge miesto, ktoré je tvárou k Jeruzalému. Počas každého pohrebu, keď sa dostáva truhla do zeme, odrieka sa špeciálny kadiš a hovorí sa, že jedného dňa Boh znovu oživí mŕtvych, obnoví Jeruzalém a znovu vybuduje chrám a malá taštička, ktorá obsahuje zem z Jeruzalema, je umiestnená na každú truhlu. Pri každej židovskej svadbe sa odrieka modlitba, v ktorej vyslovujeme vieru, že jedného dňa sa všetky svadby budú konať v Jeruzaleme a ako viete, rozbíjame pohár, ktorý pripomína zničenie mesta Jeruzalema. Žiadny Žid neunikne Jeruzalému v živote alebo smrti, v smutku alebo v radosti. Ako by ste ho mohli zabudnúť? A židovská liturgia sa samozrejme zakladá, ako som už hovoril minulý rok, hlavne na žalmoch, tak isto ako aj kresťanská. A určite je tu niekto mudrejší ako ja, kto môže povedať, koľkokrát Jeruzalém alebo Sion je spomínaný
v knihe Žalmov. To si môžete dať ako cvičenie, niekto to môže spočítať. Veľa krát sa tam nachádza a samozrejme aj v kresťanských hymnách. Môže to byť možno nepríjemné na niektorých miestach dnes, kde je nepríjemné možno aj spomenúť Jeruzalém, pretože niekde existuje taká antipatia alebo dokonca nenávisť voči modernému Izraelu. Raz som prišiel na stretnutie kvakerov v jednom dome, kde bolo napísané, že akékoľvek spomenutie slova Jeruzalém alebo Sion sa netýka samotného mesta, ale jeho nebeského ekvivalentu. Ako možno viete, do synagógy chodím od malička. Ako chlapec, ako muž, ako rabaj a dnes ako emeritný rabín. A čítame tam Bibliu, samozrejme, a počúval som živé čítanie z Biblie. Čítali sme víziu proroka Ezechiela, kapitola 6. Videl som Boha, ktorý sedel na vysokom tróne a serafím hovoril kadoš, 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 svätý, svätý, svätý. Ak nechám svoju myseľ letieť, ako to robil Izajáš v ten deň, cítim, že som v chráme v Jeruzaleme asi pred 3000 ročiami. A to v zásade je zmysel tejto časti židovskej bohoslúžby. Kadoš, kadoš. A môžete ísť na Karlov most v Prahe a tam to uvidíte, toho Ježiša na kríži. A počas šábesu, keď sa pripravujeme, že vyťahneme Tóru každý týždeň, opakujeme slova Izajaša. Poďme spolu, výjdime na horu Pána Boha, do domu Pána Boha, Jákova, pretože zo Sionu by sme mali pokračovať. Odtiaľ pochádza slovo Boha z Jeruzalema. A môj najobľúbenejší prorok je Jeremiáš. V kapitole 7 sa hovorí o schodoch chrámu v Jeruzaléme. Keď hrešil Židov za falošnú vieru, hovoril, že správny život je život, ktorý vedie k hodnotám sociálnej spravodlivosti. Nejde len o slepé dodržiavanie rituálov. Téma, ktorú zdôrazňujú všetci prorokovia, je autentický hlas judaizmu, ktorý znie najhlasnejšie, pretože pochádza od Boha. Ale nehovoríme len o snoch, o nebeskom Jeruzaleme. Vždy zostáva živá nádej, že sa vrátime do Jeruzalému samotného. Keď si zoberieme Žalm 137, hovorí slovami exilantov z Babylonu a znovu sa tam objavuje téma židovského života. A je tam aj názov dnešnej lekcie. Sedeli sme pri rieke Babylon a plakali sme, keď sme si spomenuli na Sion, ako môžeme spievať pieseň Boha v cudzej zemi. Keby som ťa zabudol, Jeruzalem, nech mi pravá ruka ochabne a nech mi jazyk odvisne z úst, ak si na teba nespomeniem, Jeruzalem. V skutočnosti od exilu v Babylone Židia skôr snívali o Jeruzaleme, namiesto toho, aby tam skutočne išli. Väčšina exilantov sa rozhodla zostať v Babylone a posielali peniaze pionierom, ktorí skutočne išli do Jeruzalema. A to sa opakuje do dneška. Aj dnes Židia, žijúci v diaspore, zbierajú peniaze a pomáhajú inštitúciám v Jeruzaleme a v Izraeli. Ale Židia vždy bývali v meste Jeruzalém a mnoho z nich sa tam vrátilo zomrieť, pretože veria, že keď príde Mesiáš, budú prví, ktorí sa dostanú do znovu obnoveného chrámu. A takisto ako váš starý otec, mnoho Židov išlo na púť do Jeruzalému, aby sa dotkli svätých miest, aby sa len
nadýchali vzduchu v Jeruzaleme. Mnoho významných Židov už v stredoveku putovalo do Jeruzalema a hlavne v muslimských časoch musíme povedať, že kresťanskí križiaci to trochu skomplikovali. Najznámejší Žid stredoveku, Mojžiš Maimonides, prišiel do Jeruzalema v roku 1165. Juda Halevi, ktorý žil v moslimskom Španielsku na konci 12. storočia, napísal báseň o Sione. Moje srdce je na východe, ale v hĺbke západu. A nakoniec sa mu podarilo vrátiť sa do svätyne Jeruzalému. A nakoniec, keď Saladin porazil Jeruzalém v roku 1211, až 300 rabínov z Francúzska a Anglická sa mohlo usadiť v Svätej Zemi. Môžem vám dať celý zoznam jednotlivých Židov a skupín Židov, ktorí cestovali alebo ktorí sa usadili v Svätej Zemi v priebehu storočí. Ale v skutočnosti mnoho Židov zostalo bývať a žiť v diaspore v rôznych iných krajinách, kde čakajú na Mesiáša a kde si každý rok hovoria na budúci rok v Jeruzaleme. Samozrejme, v 19. a 20. storočí sa všetko zmenilo. Jednou z najznámejších moderných židovských pútnikov, jedným z najznámejších židovských pútnikov bol Mojžiš Montefiore. Prvýkrát putoval do Jeruzalema v roku 1827. Trvalo mu to 11 mesiacov a aj keď Jeruzalem bol jeho cieľom, strávil tam len 3 dní. V skutočnosti v Jeruzaleme v tom čase nebolo veľa čo vidieť a dokonca musel podplatiť niekoho, aby videl múr nárekov. V Jeruzaleme, ako už pán ambasador povedal, v tom čase Jeruzalém bol veľmi malé a chudobné miesto Osmanskej ríše. Ale Montefiore prišiel do Jeruzalema 6 krát a neustále celý život zbieral peniaze a pomáhal chudobným Židom aj kresťanom a snažil sa obnoviť ekonomiku a takisto chcel od Židov, aby sa vrátili a žili v tejto krajine. Medzičasom je cestovanie jednoduchšie. Vznikli parníky, vlaky, cesty boli vydláždené, takže od 19. storočia prichádza do Jeruzalému mnoho Židov a mnoho kresťanov z celej Európy, aby sa prešli cez ulice, cez ktoré prechádzal Ježiš. Archeológovia, umelci, spisovatelia vrátili mestu život a vrátili ho aj v mysliach ľudí zo západu. A ku koncu 19. storočia sa Sion stal nielen destináciou, ale aj slovom. Sionizmus sa v podstate narodil a Svätá Zem a Jeruzalém určite nebude zabudnutá. Toľko by som mohol ešte hovoriť o Jeruzaleme 20. a 21. storočia. Ako by som mohol zabudnúť na to, ako toto mesto vyzeralo z pohľadu Angličana. Dobitie mesta britskou armádou v roku 1917, aj to je výročie, ktoré tento rok oslavujeme, a Balfúrská deklarácia o 100 rokov neskôr. Takisto oslavujeme tento rok. Znamená nový začiatok mesta. A potom je tu obdobie mandátu. Organizácia Spojených národov rozhodla o rozdelení zeme v roku 1947 a vojna za nezávislosť z roku 1948 a rozdelenie Jeruzalému a tiež toto rozdelenie tiež znamenalo, že sa západný múr nárekov dostal mimo hraníc územia, ktoré bolo prístupné Židom. Až do 6-dennej vojny, o 50 rokov neskôr. Ako by som mohol zabudnúť na strach, ktorý nás sprevádzal až do tejto vojny? Ako by som mohol zabudnúť na správu
že múr nárekov sa dostal do židovských rúk po prvýkrát za 2000 ročia. Ako by som mohol zabudnúť na fotografie, na emócie, na piesne, na básne, ako napríklad Jerušalem šel Zahav. Keď sme poprvýkrát kráčali ulicami Starého mesta, pamätám si, keď som prvýkrát kráčal cez uličky Starého mesta a pamätám si zlatú kopulu mešity, keď som kráčal k svätému Božiemu hrobu. A tá eufória, tá hrdosť, ten nový záujem a potom prišlo vzdelávanie novej generácie Židov, ktorí nemali príležitosť vidieť múr nárekov. To bola naozaj skutočná eufória. Sharon a ja si pamätáme, že sme sa stretli s Teddym Kolekom, temperamentným starostom Jeruzalému, ktorý chcel z Jeruzalému urobiť otvorené sväté mesto pre všetky tri náboženstva. Jeruzalém ožil po storočiach ospalého života. Turisti sa začali trúsiť celým Jeruzalémom. Začali sa budovať byty, domy, tisícky mladých ľudí prichádzali študovať židovské texty. A teraz tam máme električky, vlaky, máme nové parky, máme nové kiná, nové obchody a nové synagógy a nové kostoly a mešity. Je to veľmi živé, moderné mesto a je to aj biblická anachrónia. A bohužiaľ, ako išli roky, problémy sa začali hromediť a nukleárny reaktor opäť začal boblať židovskí fundamentalisti, muslimskí fundamentalisti a kresťania, ktorí boli zachytení niekde medzi tým. Zlomyselné ťahy, ktoré boli namierené proti Izraelcom a rozhodnutia Organizácie spojených národov a UNESCO, ktoré chceli vymazať Jeruzalém zo židovskej histórie, napriek tomu, že stojí v samotnom centre židovskej viery už 3000 ročia. A napriek tomu, tak ako som to robil pred 10 rokmi, možno už trochu viac, pred 3 týždňami, som bol v Jeruzaleme, pozeral som, ako zapadá slnko nad mestom, videl som staroveký chrám, jeho západný múr, ako sa stáva rúžovým a vyzerá veľmi biblicky. Prišli mi na mysel žalmy a modlitby. Král Dávid a Jehuda Halevi a Moses Montefiore. Všetci traja ku mne prišli. Ak ste kedykoľvek boli v Jeruzaleme, nemôžete na neho zabudnúť. Nakoniec by som ukončil svoju prednášku žalmom 122. Hľadajte mier v Jeruzaleme. Budú prosperovať tí, ktorí vás milujú. Mier nech nastane vo vnútri vašich múrov a prosperita vo vnútri vašich hradieb. Za mojich bratov a spoločníkov modlím sa, pokoj vo vás, kvôli chrámu nášho Boha, hľadám tvoje dobro. Ďakujem.